Teda si zahráme, Slenderíčka si zahráme. Vôbec netuším, kde som sa spavnul. Super. Hneď papierik. Výborne. Som z toho strašne nadšený. Ani si nevieš predstaviť ako. Can't run. So fucking epic. Dobre. Nebudeme sa tu na nič hrať. Už teraz mám zimomriavky, jak hajzel. A tu mám jeden papierik. To sa obávam, čo to bude pri takom 3., 4. papieriku, keď už teraz som dosraný jak hajzel. Ale no čo už? Nevybereš si. Prečo som pri plote? Dobre. Tak sa pozrime. A zase som pri tejto trubke, teraz som tam bol. Som sa spavnul a išiel som asi úplne na piču. Nevadí, tak ideme ďalej, šepčo. Som dosť zvedavý inak, že ako sa vyvíjajú nejaké ďalšie tieto Prečo zrním, keď mám jeden papier? To je úplne drbnuté. No, tam nejdem. Zabudni, bráško, tam ja nejdem, to sa nekoná. On furt je udýchaná, tá čupka, ne, aby utekala. Dobre. Kontajnery sú sexy. A ja ich veľmi ľúbim. Ale nechtuj papierik! Otočka vzad, nič, otočka naspäť, nič, otočka sem, papieriček, daj mi do rúčky, Slenderík. Mám ťa veľmi rád. Kamene, tam bude ďalší papier. Zimomriavky, ty kokos. Ale, no, dobre, chcel som povedať niečo, ale nič vlastne ma nenapadlo, len to, že som dosraný. Áno, priznávam, ja, Matej, Slažanský, som pán najväčší, 3 papieriky a som gangster, úplne, cítim sa jak pán proste, to taký pocit, aký mám ja teraz, nemal ešte nikto z vás. Nikto. Do piče, zase som pri tej trúbke. No dobré, možno nesom až taký pán, jak si myslím, že som. Ale aspoň malý pán. Taký pánko. Choď preč. Choď. To čo je? To je plot? Prečo som pri plote? Né, Ježiš. To prečo? Dobre, stratil som sa. Som úplne v prdeli stratený v lese. Za mnou chodí typek, ktorý má 2 metre a nemá tvár. A chce moju sladkú riťku. Ale ja sa nedám, ja mu ukradnem jeho kresby a proste odídem. Preskočím plot a odídem preč. A je mi jedno, čo si on myslí o mne, akože, že ty nemôžeš utekať. Lebo si ťa chytím. Ani ťa piči, bracho. Ty mňa nechytíš, ani keby si chcel. Lebo víš, s kým ty máš dočinení, bracho? Ty máš se mnu. A víš, kto sem ja? Ja som Slažo. A Slaža len tak nikto neujebe. Sme pri Crosswall. Tam bude papierik. Ja to cítim. Cítim, že tu bude. Musí tu byť proste, lebo ak tu nebude, tak ja som v piči potom. Totálne v piči.
Prosím. Aha. Kto je múdry? Kto je múdry a kto mi vraví? Nie, tam nebude papierik. Určite. A teraz som v piči. Teraz som... Aha. Dobre, toto bola pičovinka. Prosím. Ešte chvíľu, Slender. Prečo sa mi nemôže kúkať na riť? Prečo musí chcieť chytiť? Alebo, bože, veď som len malé dievčatko a... Ale ja furt chodím po cestách, jak debil, a on ma určite chytí. Ale jak mám chodiť, viete? To sa inak nedá proste. Lebo kebyže nechodím po ceste, tak som v piči stratený a nemám ani jeden papierik. Lenže koľko ich mám? Koľko? 4. Presne tak. Ja už mám 4 papieriky. Tunel. Ideme do tunela. Pripravte sa. Dobre. Tá hudba ma dosť desí, ale není až taká hrozná. Dúfam, že to ten drbnutý fraps nahráva aj hudbu, lebo keď ne, tak ma jebne a to už nebudem hrať tretí. Bracho! Kto je pán? Ja som pán. Kto je pán? Ja som pán. Kto je pán? Dobre, 5 papierikov, hudba úplne na minder, som už dosť vysraný jak pán a neviem kam. Ne. Do domu nejdem. Musím ísť do domu a prežiť to. Čau. Bracho. Kamoško. Stolička, čo robíš? Slender, what are you doing? Slender, stop. Fuck me. Není tam. Jak to, že tu není? Idem ja preč? Ja to jebem. Ja tam nejdem. Mám to piči. Toto bol ten najinfarktovejší stav v mojom celom živote. A ne, idem sa halúziť. Choď! Tu som už bol. Fuck me. Kde som? Choď tu. Mater. Ja tu skapem jak...